Spojená škola internátna v Michalovciach sídli na Školskej ulici číslo 10. Škola vzdeláva deti a žiakov s mentálnym postihnutím, ako aj deti a žiakov s autizmom. Spojená škola internátna je rozdelená na 5 organizačných zložiek. Špeciálna základná škola internátna pre žiakov s mentálnym postihnutím, základná škola pri zdravotníckom zariadení, základná škola pre žiakov s autizmom, materská škola pre deti s autizmom a špeciálna materská škola pre deti s mentálnym a viacnásobným postihnutím. Do materských škôl prijímajú deti od 3 rokov. Pri prijatí do školy musia zákonní zástupcovia predložiť správy z diagnostického vyšetrenia z Centra poradenstva a prevencie o stanovenej diagnóze. Súčasťou školy je aj školský klub detí, ktorý je na škole a vlastne venuje sa deťom v popoludnejšej činnosti. Väčšinou sú to deti, ktorých rodičia sú zamestnaní. Základnú školu navštevuje 212 žiakov z Michaloviec, Sobraniec, ale aj Trebišova. Počty žiakov s autizmom z roka na rok stúpajú. Vyučovací proces na škole, špeciálnej základnej škole pre žiakov s mentálnym postihnutím prebieha klasickou formou 45-hodinové vyučovanie je prestávky. Iné je to na základnej škole pre žiakov s autizmom, kde žiaci sa vzdelávajú v blokoch. Každý žiak má svoj individuálny program prispôsobený jeho momentálneho stavu, jeho mentálnemu postihnutiu alebo stavu s autizmom. Počas školského roka učitelia pripravujú veľa školských aktivít, do ktorých sa snažia zapájať všetky deti. Učitelia aj deti sa v podstate na to tešia, lebo je to jedna z príležitostí, kde rodičia môžu vidieť svoje deti v inom svetle, v inom obraze, môžu vidieť, aké tie deti ozaj robia pokroky. Okrem iného špeciálna základná škola internátna každý rok organizuje športové hry pre žiakov s mentálnym postihnutím pre náš región, do ktorého sa zapájajú školy s rovnakým zameraním.